Vozidiel na Slovensku každoročne klesá, ale sofistikované postupy zlodejov naopak pribúdajú. Medzi najnovšie patrí metóda, pri ktorej lupiči využívajú bezkľúčové otváranie aut a tzv. Keyless go systém. Pritom si pomáhajú s osilňovačom na signál, ktorý je vysielaný priamo z kľúča majiteľa auta. Experti ale tvrdia, že sa dá tomu zabrániť. No normálne som zaparkoval v podzemnej garáži v obchodnom centre. Na 10 minút som si potreboval iba niečo vybaviť. Auto som normálne zamkla, že som to aj skontroloval a keď som sa vrátil, bolo preč. Normálne ho niekto ukradol. Takto opisuje svoju skúsenosť pani Lídia, ktorá si kúpila auto za viac ako 17 000 eur. Aj auto pani Lídie bolo vybavené bezkľúčovým systémom a štartovaním pomocou tlačidla. V súčasnosti ho využívajú mnohé automobilky. Systém Keyless Go síce ponúka vyšší komfort, ale môže to byť aj na úkor bezpečnosti. Mali by byť na to dvaja ľudia. Jeden je veľmi blízko pri majiteľovi auta, ktorý má so sebou kľúč, a druhý je pri automobile. On vydá signál s tým, že sa dotkne vlastne kľúčky a človek, ktorý sedí, alebo zlodej, ktorý sedí pri majiteľovi automobilu, tak zosilní ten signál. Zosilnenie signálu funguje na podobnom princípe ako ladenie rádia. Požadovanú frekvenciu dokáže autička rýchlo nastaviť a za niekoľko sekúnd bez problémov odíde aj s autom. Podľa odborníkov sa dá tomu ale zabrániť, napríklad aj zariadením, ktoré funguje na elektromechanickej báze. Keby doniesli diagnostický prístroj, čítačku, rušičku, výmenu spínacej riadiacej palubnej dosky, to znamená, že by mali aj originálny kľúč, servisný kľúč vyhotovený, bez tohto zariadenia s tým autom sa odísť nedá. Keď sa zasuniem dovnútra, na svoje miesto, auto je funkčné, a to funguje. Ako náhle sa vlastne kazetka vyťahne, tak mám originálny kľúč v ruke, auto nefunguje. Absolutne. Cena bezpečnostného zariadenia sa pohybuje od 380 eur, závisí však od značky a typu vozidla. Peter Hlávek, TA3.